téma tachografy v dodávkach, alebo teda nielen v dodávkach, ale vo vozidlách nad 2,5 tony. Všetci tomu hovoria, že sú to tachografy v dodávkach, ale oveľa väčšie problémy to možno spôsobuje práve tým, ktoré tie dodávky nemajú, ale sú to vozidlá ako Amarok, Hiluxka, Range Rover Q7 a takéto. Dlho sme v podstate toto video odkladali, lebo ja som si osobne myslel to, že tie veci, ktoré sme nachystali v podstate ako také krátke videá, ktoré sme zdieľali na našich sociálnych sieťach, sú dostačujúce na to, aby to nejakým spôsobom ozrejmilo túto vašu tému ohľadne tachografov. Však uvedomujem si sám, že tie videá sú koľkokrát urobené len tak, aby v čo najmenšej rýchlosti vysvetlili nejaký daný problém, či je to vám alebo tým ľuďom. My sme sa zamerávali hlavne na nejaké všeobecné informácie, možno vysvetlenie tých výnimiek, ešte nejaké výnimky chystáme, aby sme to väčšine z vás ozrejmili, že o čo v podstate ide. No ale nakoniec veľa z vás nám aj písalo, aby sme niečo takéto, tiež nejaké vyjadrenie, nejaké také hlbšie na tieto dodávky urobili. A aby sme sa proste nejako komplexnejšie v podstate vyjadrili celému k tomu problému. Tých videí ohľadom dodávok vzniklo niekoľko. Niektoré tie informácie v tých videách boli super. Spravilo to nejaký všeobecný rozhľad o tom, čo nás čaká, čo nás nečaká. V tomto videu by sme chceli niektoré informácie potvrdiť, vysvetliť a nebude nejaký harmonogram toho, že ktoré veci si rozoberieme, ktoré veci si spomenieme, ale skoro to bude zameranie, aby sme proste spravili spolu nejakú diskusiu o tom, že čo to ako, možno pre vás, aby ste dostali do uší tie správne informácie, veci, čo sú. A možno zase z vašej strany, cez to, čo nám píšete mailiky, komentáre a voláte nám, hlavne tí, ktorí tú montáž do dodávok potrebujú a riešime s vami v podstate celú túto službu na kľúč, pretože tachograf nielen namontujeme, vysvetlíme vám, zaškolíme vás v obsluhe tachografov, predostreme vám dátový manažment, ktorý máte k dispozícii a vy už si vyberiete nejakú hodnú variantu, či už je to automatický, manuálny, polomanuálny, alebo chcete mať nejaké zariadenie. Ak chcete mať zariadenie, tak akej značky, aký model s displejom, bez displeju a jednotlivé všetky tieto varianty. Takže tieto informácie sú v podstate pre tých, ktorí sa ešte len rozhodujú o tom, že či si to dajú namontovať, či zmenia ten systém toho fungovania toho podniku, alebo v podstate možno aj pre tých, ktorí len chcú vedieť, ako to bude celé fungovať, pretože veľa z vás, čo žiada od nás nejaké rady, cenové ponuky a jednotlivé veci, tak stále sa snaží ten termín odložiť na 1.7. a v podstate, že až 1.7. sa rozhodnú, že čo vlastne až urobia. Či si dajú tachograf namontovať, či nebudú nejaké výnimky, nejaké odklady a proste, či sa celá situácia ohľadom dodávok nezmení. Len aby som povedal, že takéto isté dohady boli aj v čase, v podstate, keď sa robila výmena za tie medzinárodné tachografy v kamionoch. A takisto nám veľa z vás písalo, že nie z vás, ale akože veľa ľudí nám písalo to, že to nakoniec nebude, že budú rôzne výnimky a že sa to určite posunie a nájde sa nejaký režim. Nič také sa nenašlo. Jedno posunutie bolo to posledné, kde sa vymenala v podstate posledná fáza tých najnovších vozidiel, vyrobené po roku 23 až 25. Nejak tak, polovica 23, neviem presne, ako sa montovali tie najnovšie, ale bolo to tak. A viem, že bolo nejaké posunutie, a to nebolo, že posunutie, zase to bolo zle vyložené niektorými ľuďmi, ale
bol to nejaký pardon a k tomu pardonu sa mohli pridať niektoré krajiny. No a zo všetkých oslovených krajín sa k tomu pridali možno dve a pardon znamenal to, že pokiaľ vás zastihli s nevymeneným tachografom, tak vám dali upozornenie a otočili vás v podstate naspäť do krajiny registrácie podniku. To znamená, že nespoliehal by som sa na to ani pri už samotných dodávkach, že to takto bude, pretože to tak vôbec byť nemusí. Aby sme si celé pomaličky prešli k tomu, že prečo to urobili, ako samotná montáž prebieha, koľko to stojí, čo to znamená pre nového vodiča a ako to zmení celé fungovanie podstate tej dopravy medzinárodnej je už možno nejaká polemizujúca otázka, pretože sami nevieme. Neviete to možno ani vy. Všetci nejak predpokladáme, že čo sa stane, áno, že zdvihnú sa ceny prepravy, keď to mala byť expresná preprava, tak zrazu to expresná preprava nebude, lebo nebude to ani lacné, ani rýchle. To znamená, celý dôvod tej dodávky v podstate padá, ešte sa tam nedá nikde spať, áno. To znamená, že celý dôvod, prečo dodávky boli dodávkou a prečo expreska bola expreskou, tým pádom pre väčšinu tých ľudí padá. Takže sami sme zvedaví, že aký to bude mať dopad, ale to možno sa nad tým zamyslíme už potom spoločne, že niečo k tomu povieme my. Možno som už aj povedal všetko a možno nám zase niečo poviete vy v komentároch alebo tak. V neposlednom rade si prejdeme nejak z rýchlosti tú obsluhu tých tachografov, ako sa dostať správne k tej obsluhe tachografov a ako začať jazdiť s tachografmi alebo ako implementovať takto, rozdelené na dve časti. Pre vodiča znamená, ako jazdiť s tachografom tak, aby som nerobil len na pokuty. To znamená, že ako sa dostať k tým informáciám, aby som nemusel prehľadávať celú 5-6 jednotku alebo AETR a rôzne návody na obsluhu. A pre firmu znamená, ako implementovať tachografy do DNA firmy tak, aby som nebol príliš stratový na tých pokutách. A povedal som tam to slovo príliš zámerne, pretože nejaké pokuty určite prídu. Áno, vieme, aká je realita na cestách, že z nášho pohľadu, aj z pohľady väčšiny, je zámer tachografu dobrý. Čo nie je dobré, je to, ako sa stávajú k tomu kontrolné orgány, hlavne ak ste cudzinec v nejakej krajine, pretože to berú ako tak, že sa im miešame v podstate tou prepravou zahraničnou do nejakej vnútroštátnej ekonomiky a oni boli náročie, pokiaľ by takéto ich cudzie vozidla neboli v krajine. A tachograf berú ako nástroj tej odplaty, že OK, čo vy tu zarobíte, my si aj tak z toho niečo späť do tej ekonomiky zoberieme. Aj keď tí, ktorí zadávajú tie prepravy, sú samozrejme radi, že nájdu niekoho z iných krajín alebo vedia osloviť iné krajiny, ale to už sa nepáči samozrejme tej neviem, či politickej situácii v tých daných krajinách alebo niekto, čo to má na starosti, pretože verím tomu, že tieto veci sú nadstavené tak, že zámerne sú nejaké veci kontrolované a proste možno sú aj nejaké predpoklady toho, čo sa na pokutách môže a musí vyťahnuť. To samozrejme nie sú overené fakty, to už je možno nejaké zamyslenie sa nad tým, na tú celou situáciou, ako oni fungujú, pretože aj keď my osobne nemáme príliš akože zlú skúsenosť v tomto smere, tak tí zákazníci, ktorí tú zlú skúsenosť majú, sú u nás v podstate na dennodennej báze a vieme, aké veci a do akých hĺbok sa ide a vieme, že pokiaľ sa hľadá, tak samozrejme sa nájde niečo, za čo sa dá dať pokuta. Takže a inak to nebude ani s týmto novým nariadením. Znamená, že pokiaľ
tu ľudia odkladajú a príde 1.7. a aj tak vyskúšajú ísť v podstate či už z dôvodu toho, že to idú vyskúšať, alebo z dôvodu toho, že na to zabudli, alebo im to nejakým spôsobom uniklo, že niečo takéto sa chystá, tak určite 1.7. budú na to krajiny nachystané a takéto veci budú kontrolovať. Napríklad Nemci sa na to už chystajú, Nemci dokonca rozdávajú také letačiky, keď vás zastavia, hlavne keď ste akože dodávkoví, a dávajú vám nejakú informáciu o tom, že čo vás čaká, čo vás neminie, čo sa bude riešiť a berú to v podstate nejakým spôsobom, čo som aspoň počul, že je to nejaký prieskum toho trhu, že ako to s týma dodávkami v podstate bude. To znamená, že pokiaľ vás tak chytia 1.7. a niekto sa bude vyhovárať na to, že o tom nevedia, alebo si to nevšimol, tak oni to budú brať. Hlavne takéto krajiny, ktoré vynaložili celkom veľa tej osvety ohľadom tachografov, tak to budú brať ako tak, že osveta ohľadom toho bolo veľmi dobre spravená a všetci v podstate mali možnosť sa k týmto informáciám dostať. No a prečo v podstate to nejakým spôsobom prišlo na dodávky? Pre policajtov, alebo teda nie pre policajtov, ale štatisticky je tachograf, štatisticky je kamión to najnebezpečnejšie, čo existuje na ceste. Je to z dôvodu toho, že je najťažší, je najväčší, má najväčšiu brzdnú dráhu a spôsobuje najväčšie devastačné následky. Či už je to na materiálových škodách, alebo na životoch. A jednak aj z toho, že v porovnaní z toho, koľko kamiónov je, tak v podstate z toho, čo z kamiónov je, v podstate majú jednu z najväčších nehodovostí, ale to nemyslím v porovnaní s osobnými vozidlami, ale je to skrz tých následkov, ktoré ten kamión spôsobuje. Druhým v poradí boli už dlhodobo práve dodávky. Neboli to zrovna tie vozidla na 2,5 tony s prívezným vozíkom, tak ako to oni dali, že to bude musieť pre tieto vozidlá mať tachografy, boli to fakt len dodávky a oni vyhodnocovali to, že akú veľkú nehodovosť tieto dodávky mali a bolo všeobecné známe, dokonca aj v takých miestach, že ľudia, ktorí vykonávajú takúto prepravu, často idú nad limity svojich možností. A sami dobre viete, že aj na internete proste je to veľmi známe, že takíto ľudia sa žartujú o tom, že niekedy sa stihli aj vyspať. To znamená, že oni veľmi dobre vedeli tie dáta, aké sú za dodávkami a tak k tomu začali aj pristupovať. To znamená, že jednak sa pozerali na veľkú nehodovosť, ktorú tieto dodávky majú a jednak sa pozerali na to, že čo je dôvodom nehodovosti. A tam sa zistili dve veci. Jednak, že sa zaspáva za tým volatom a potom sú tam nehody, ktoré sú spôsobené nepozornosťou a oni tieto nehody spôsobené nepozornosťou vyhodnocovali už v podstate ako únavu toho vodiča, aj keď samozrejme vieme, že nepozornosť môžeme mať aj v osobáku tým, že držíme mobil. Takže v neposlednom rade zistili to, že títo ľudia vlastne čo jazdili na dodávkach, tak boli pod vplyvom hociakých podporných látok a ja neviem, či už išlo v podstate o nejaké extrémne veľké dávky kofeínu v nejakej inačej podobe ako káva. Alebo v podstate to už viac asi k takýmto dátam sa nedá dostať takto z našich pozícií. A preto sa rozhodli, že takéto vozidlá musia byť vybavené tachografom, pretože tachograf je nejaké meradlo, ktoré je zákonom alebo teda Európskou úniou dané a ktoré má za účelom nejakým spôsobom držať tieto veci jazdy v nejakých medziach, má to kontrolovať, zaznamenávať, okolo toho samozrejme tá archivácia tých dát, to znamená, vieme sa k tým dátam dostať aj spätne a to má práve obmedzovať tých vodičov v takýchto extra výkonoch, pretože áno, je to extrémne pokutované, nedá sa to už len tak oklamať, aj keď sa to oklame, vždycky prevažná väčšina tých ľudí bude jazdiť v týchto nejakých medziach
A aj keď niektorí ľudia nájdu nejaké pomocné chodničky k tejto jazde, stále väčšina tej prepravy, alebo teda tých vodičov bude jazdiť v podstate tak, ako má. Takže preto dali tachograf aj do dodávok. Prečo to oni odkategorizovali tak, že každé vozidlo na 2,5 tony s prívesným vozíkom je už vec druhá, ale možno to robili nejakým spôsobom na základe nejakých štatistík. Veľa ľudí sa práve ohrádza tomu, že toto sa nevzťahuje na prepravu osôb, v podstate na tých mikrobusoch, čo je 9 ľudí aj s vodičom. A práve voči tomuto sa veľa ľudí ohrádzalo, že prečo takíto ľudia nebudú spadať v podstate pod tú povinnosť používať tachograf v medzinárodnej preprave, pretože dôvody boli rôzne. No najmä to, že takéto tieto mikrobusy chodia nosiť do zahraničia opatrovateľky, alebo teda ja neviem, aké rôzne práce a chodia v podstate, že plno naložený mikrobus s 9 ľuďma, ale nariadenie to vyhodnotilo takým spôsobom, že v podstate takáto preprava nespadá po to, aby mala tachograf, aby bola tak v podstate pod takým drobnohľadom, aj keď preváža ľudí. Takže oni pravdepodobne museli mať nejaké čísla alebo nejaké dáta, na základe ktorých si povedali OK, buď toho nie je tak veľa, a keď možno ich je veľa, tak nemajú takú nehodovosť ako vozidlá, ktoré prevážajú tovar v komerčnej preprave. Takže toto je ten dôvod a nejaký taký tý rozpor, že prečo zrazu začali ľudia kričať, tí, čo prevažujú tovar, komerčne začali ukazovať na tých, čo prevážajú ľudí, že oni v podstate fungujú tak isto, že nespia a chodia hore-dole, aby tých ľudí ponosili, pretože jedných vezú tam, druhých vezú naspäť a zase naopak. To už síce do toho absolútne nevidíme, pretože sa s týma ľuďmi úplne veľmi minimálne stretáme, teda aspoň k nám chodia takéto vozidlá veľmi, veľmi málo, ale vlastne prečo by aj chodili, však vlastne nemajú tachograf. No. Takže absolútne nevieme v podstate, ako to v tomto smere funguje, ale áno, aj pri tomto vidíme to, že oni, pokiaľ nemajú k tomu nejaký dôvod, či už je to ten dátový, že majú nejaké dáta tej nehodovosti alebo v podstate vedia, ako veci fungujú, tak na jedných to uvalili v podstate už od 2,5 tony, to znamená, keď máte nejaký Amarok s prívesným vozíkom v komerčnej preprave písaný na firmu XY rôznych tých variácií a podmienok, čo musíte alebo nemusíte spĺňať, pokiaľ musíte mať tachograf alebo nemusíte mať tachograf, tak oni sa dohodli na tom, že OK, nespadá to pod prepravu osôb v medzinárodnej preprave do 9 ľudí aj s vodičom, to znamená, sú to tie malé mikrobusy. Samozrejme už o veľkých prepravách, alebo pokiaľ je to už aj pri tých veľkých autobusoch už samozrejme, že to platí, že tam už samozrejme tachograf všetci majú a používajú. Aby sme sa dostali na ozrejmenie k tomu, že prečo niektoré autá, tu sa hovorilo o dvoch veciach. Hovorilo sa o sume nejakých, že za montáž 1200 € a hovorilo sa o sume za nejakých 3000-3500 €. Tieto dve sumy sa hovorili to, že táto je suma akurát, henta je príliš veľká, ale nepovedalo sa to, prečo je takýto, v podstate sú takéto dve rôzne cenové varianty. Tých cenových variant je aktuálne niekoľko a nezávisí to podľa toho, že jedno stredisko alebo jedno montážne pracovisko ako my to robí za 1400 a potom druhé montážne pracovisko to robí za 3000 € z toho dôvodu, že jedno pracovisko má lepšie meno ako druhé alebo jedno pracovisko má viacej zamestnancov ako druhé. Každé auto na montáž sa posudzuje veľmi špecificky a záleží to v podstate na nejakých indikátoroch to, že či je vozidlo nejakým spôsobom nachystané na tachograf a ak je nachystané
aké komponenty do ňoho treba dať, aby tento tachograf vedel v ňom fungovať a zaznamenávať všetko tak, ako má. Takže to by sme si rozdelili do nejakých 3 kategórií. Áno, tá suma je plus minus pravdivá. To vozidlo sa vie začať pohybovať možno od nejakej sumy, pokiaľ nikdy tachograf nemalo, hovoríme o montáži, vie sa začať pohybovať na sume možno 1200, áno, hovorím to v takých hrubých číslach, možno na sume 1200 a môžeme sa dostať fakt až do sumy 3000 eur v prípade, že tá montáž je komplikovaná alebo tam nastali nejaké problémy, ktoré bolo treba vyriešiť, alebo komponenty, ktoré bolo treba kúpiť. To znamená, že je montáž vozidla, ktoré má prípravu. Príprava znamená, že vozidlo obsahuje kabeláž, minimálne kabeláž, ak nie konektory. Ak tieto veci má, v podstate sa platí za to, že sa kupuje samostatná skrinka tachografu. Koľko stoja samostatné tachografy si viete pozrieť na našom e-shope. Tá samostatná skrinka samozrejme nestojí nejaký taký extra svet, ale k tomu prislúcha už samostatné zapojenie toho tachografu, kalibrácia. A určite aj vo väčšine vozidiel sú treba nejaké malé kábliky, aj keď je v podstate vozidlo v príprave. Druhá varianta takýchto vozidiel sú vozidlá, ktoré by som prirovnal k tomu, že auto je pripravené podvozkom na snímač. To znamená, že do vozidla sa montuje klasický snímač ako na kamióny, len teda rôznych variácií. Ale vozidlo neobsahuje prípravu, čo sa týka kabeláže na napojenie tachografu alebo na napojenie samotného snímaču. To znamená, že našou prácou je v tomto prípade zabezpečiť správnu montáž elektrickú tachografu, pripraviť rôzne konektory, natiahnuť konektory k samotnej prevodovke, kde už je umiestnený, dá sa povedať, že klasický snímač. V našom prípade snímač značky VDO alebo teda Continental. Tretia varianta je varianta, ktorá je v podstate taká najväčšia pandorína skrinka, pretože sú to autá ako je Mitsubishi Pajero, Amarok, Toyota Hilux. Myslím, že tá Hiluxka v tých novších verziách dokonca má prípravu v prevodovke na to, že tam môže ísť snímač, ale hovoríme o takýchto vozidlách alebo Audi Q7, Audi Q8. Sú to väčšinou autá, ktoré sa využívajú na odťah alebo na prevoz kúpených vozidiel, alebo teda koňov, ale tie kone spadajú do určitej výnimky za nejakých určitých podmienok. A v takýchto prípadoch áno, to vozidlo nikdy nepočítalo s tým, že bude mať tachograf a v takomto prípade aj tá montáž je veľmi náročná, či už je to technicky, pretože je potrebné nájsť nejaké body, nejaké elektrické časti toho auta, na ktoré sa dá bezpečne napojiť, na základe čoho ten tachograf, dajme tomu, ukazuje rýchlosť, svieti, vypína sa a proste funguje tak, ako má. Druhou súčasťou je to, že tachograf by mal byť vo vozidle v dohľade vodiča, to znamená, ak sedím za volantom, tak niekde v okolí mňa ten tachograf by mal byť dohľadateľný a nemôže byť oficiálne niekde hodený pod sedačkou, čo je v týchto samozrejme autách veľký problém. Na palubovku z dôvodu bezpečnosti sa to montovať nesmie a samozrejme, že do tých kožených paluboviek ako má Audi Q7, 8 alebo GLS-kový Mercedes to ani nemá zmysel montovať, pretože absolútne by ste poškodili prípadný predaj toho vozidla v jednom momente života toho auta. To znamená, že vtedy, keď sa tachograf dáva mimo dohľadu vodiča, tak zase sa musí natiahnuť nejaká diódka, nejaká kontrolka. V prípade, že šoferujete a ten tachograf od vás niečo žiada, vy to musíte uvidieť cez tú kontrolku, aby ste vedeli bezpečne či už odstaviť, zastaviť, alebo sa teda pozrieť na ten samotný tachograf. To znamená, toto je veľkým faktorom samotnej ceny toho tachografu a ďalším faktorom, na základe ktorého sa bude odvíjať cena. Výsledná cena je to, že čím viacej ľudí to bude posúvať do toho kritického termínu, tým sa môže stať to, čo sa stalo už pri tých výmenách z Gen 2 V1 na Gen 2 V2 tachografov, v podstate pri tých veľkých vozidlách, že niektoré typy snímačov,
ktoré mali väčšina vozidiel, tú variáciu toho snímaču, ktoré mala väčšina vozidiel, neboli dostupné, alebo zrazu boli príliš drahé, alebo zrástla cena niektorých tých dielov a takisto aj tu máme vozidlá, ktoré tvoria nejakú väčšinovú časť toho trhu, hýbeme sa v nejakých značkách a tie značky sú postavené na nejakom podobnom princípe a idú tam nejaké podobné súčiastky. A môže sa stať, že zatiaľ čo súčiastky, ktoré sa odoberali, neviem tie čísla, dajme tomu, že 1000 ročne, aj to som myslím, že som prehnal, tak zrazu sa budú odoberať v XY viac násobných číslach a proste tá výroba v tých linkách, kde sa to vyrába, sa nedá proste ako zapnúť svetlo, že zrazu začnem vyrábať viacej tých súčiastkov za deň a nie je to v podstate záležitosť jedného dňa a myslím si, že ani nie týždňa. To znamená, že aj toto môže celú tú prepravu, celú tú výmenu takýchto vozidel v takejto preprave ovplyvniť a môže sa stať, to čo sa stalo v podstate na konci roka, že nejaké dialy nebudú a budú veľmi pridražené alebo tá práca samotná bude pridražená, pretože sa bude sa pohybovať v nejakom čase a ten čas bude veľmi malý na to, aby sa všetky auta v podstate namontovali. Čo to znamená pre tú samotnú firmu? Vy v momente, ako máte nainštalovaný tachograf vo vozidle, tak ste v podstate povinní ho nejakým spôsobom už používať. To znamená, že rieši sa aktuálne troška taká výnimka, že výnimka, nevíninka. Hovorí sa tomu, že bruselský nočný únik o nesúlade, že práve preletela správa z nemeckého ministerstva BMDV, že pre dodávky sa pripraví výnimka na toleranciu kilometrov počas prvého roku 2026 práve kvôli autám, ktoré si namontovali dopredu a potom s vypnutým tachografom jazdili. Takže údajne by ten človek mal byť krytý, aj keď toto je taká internetová informácia a neviem o tom v podstate nič. A je to práve o tom, že tí ľudia sa začali odkladať tú montáž tachografu z toho dôvodu, že ja si namontujem tachograf v januári, lebo to chcem mať prestihu urobené, chcem mať na to čas, na prípadne riešenie nejakých chybovostí, pripravené kariet vodičov a celý ten dátový manažment okolo toho, aby som jazdil v podstate od toho dňa, od ktorého mám už OK, ale v podstate ono to ukladá to, že ja, ak si namontujem tachograf v januári, tak ja v podstate už spadám pod to, že tachograf už mám používať v podstate stále, alebo keby sa vám stane to, že idete do Rakúska s tachografom, overeným, pripraveným, funkčným, tak je možné, že ten Rakúšan by vám povedal, alebo ten Čech, to je jedno, Talian by vám povedal OK, ideme si skontrolovať aj tachograf, pretože ho máte používať. No a toto je aj dôvod, prečo veľa ľudí tú samotnú danú montáž odkladala, alebo keď ju neodkladala, tak sa snažilo nájsť nejaké riešenie, že ako teda to bude, že ako sa to spraví tak, aby v podstate to mali v predstihu urobené, aby stihli do toho 1.7. všetky povinnosti, ktoré mali si splniť, ale aj sa naučiť a aj si pripraviť karty a tak. No, pokiaľ napríklad sa spraví samotná montáž len 1.7., tak kde sú ešte karty, kde je ešte podnik a kde je nejaké zaškolenie toho vodiča alebo toho vedúceho alebo toho manažera tej firmy a kde je to, že máme nejaký čas na to, že sa dostať z toho, aby sme si vysvetlili to sťahovanie, aby prešlo nejaký ten mesiac, aby sa to prvýkrát stiahlo, aby sa vyhodnotili nejaké dáta z toho vodiča a tak. No. Takže hovorí sa tomu bruselský nočný únik o nesúlade a je to tá výnimka na toleranciu kilometrov počas prvého roku 2026. A ktoré sú to auta, ktoré sa namontovali dopredu, ale tachograf bol v podstate, že údajne to, čo mi poslal on, je, že tachograf sa namontoval, aj sa overil, ale sa v podstate nepoužíval, takže bol odpojený. Ako na to zareagujú v takomto prípade policajti, neviem, ten nesúlad tých kilometrov, že palubovka versus
tachograf pri takýchto menších vozidlách, alebo teda pri vozidlách, ktoré nemajú tachograf prepojené priamo s tou palubovkou, alebo teda s tým cambusom, tak ten rozdiel kilometrov vždycky nejaký bude a čím dlhšie tam ten tachograf v tom vozidle bude, tak ten rozdiel v tých kilometroch pomaličky bude rásť a rásť. Kto vie, ako sa k tomu postavia policajti, pokiaľ to bude nové auto s novo nainštalovaným tachografom, ktoré jazdilo pol roka a zrazu zistia, že rozdiel je XY kilometrov. Takže toľko k tomuto, k tejto výnimke. Aké náležitosti? No a čo sa týka samotného tých ľudí, že začnem používať tachograf, alebo teda implementujeme tachografy do firmy. A teraz tie tachografy nie sú len tachografy, že spravím si kartu vodičov a budem používať ten tachograf a proste musím si dávať na tie doby jazd. Jednak je to, že vodiči nebudú potrebovať, vodiči takýchto dodávok, alebo teda vodiči na 2,5 tony nebudú potrebovať KKV karty. To znamená, že vy sa veľmi ťažko dostanete, alebo teda nedostanete sa k tým potrebným informáciám, kto vás naučí. Ja neviem, že ja si myslím, že pre väčšinu aj tých profi vodičov je tá KKVčka akože v úvodzovkách zbytočná, áno, ale určite postupným omielaním minimálne napríklad na tých KKVčkách vám vysvetľujú, že doby jazd, ako máte jazdiť, nejaké typy, triky, ako upevniť tovar a rôzne takéto veci. Automaticky, keď tí ľudia začnú jazdiť s tachografmi a budú mať kartu vodiča a kartu vodiča je možné vystaviť len vodičovi, to znamená skupina B, už teraz je to B, predtým to tak nebolo, tak automaticky sa budete radiť nejakým spôsobom pod tých profesionálnych vodičov. Ako k tomu budú napríklad pristupovať poisťovne? Pretože vy, ak spôsobíte nehodu ako profesionálny vodič, poisťovne často riešia to, či bol vodič nejakým spôsobom kvalifikovaný. A ono a o tom je KKVčka, že kvalifikovaná karta vodiča. Že bol vodič kvalifikovaný na to, aby vykonával profesionálnu prácu vodiča. To znamená, vy sa veľmi ťažko budete k tým informáciám dostávať a bežným školením vždy je lepšie, ak vám to niekto povie a ako by ste si vy sami mali dohľadávať samozrejme tie údaje v P6 jednotke alebo v AETR alebo ešte po prípade v nejakých iných veciach. Samozrejme, že už predtým, vy ste tu teraz možno noví, tí, čo budú jazdiť v dodávkach, budú používať tachograf, tak my sme nejaký ústredný portál pre informácie pre týchto vodičov. To znamená, u nás sa dočítajú novinky o zariadeniach, tipy, triky, návody. Snažíme sa to vždy urobiť v rôznych jazykových variáciách, aby k tomu mali prístup aj firmy, ktoré zamestnávajú tých cudzincov, pretože samozrejme, že pre nich je to ešte XY krát ťažšie, pretože väčšina ľudí nevie vyškoliť v podstate zahraničného človeka. Takže áno, pokiaľ ste noví, veľa informácií viete čerpať v podstate z nášho webu www.mototach.sk, kde buď v časti novinky dopravy sú také stále priebežné a najnovšie informácie a také stále ohľadom kariet vodičov, obsluhe tachografu nájdete v podstate na hlavnej stránke v jednotlivých menulískoch. No a to sa dostávame aj k tomu, že aké sú teda tie nové povinnosti pre vodičov a pre firmu. Najprv by som to rozdelil pre vodiča. Je to jednak karta. Karta má platnosť 5 rokov. Treba ju stiahovať každých 28 dní. Tachograf je každých 90. To je povinnosťou firmy. Aj kartu vodiča stiahovať je povinnosťou firmy a povinnosťou firmy je vám aj danú kartu nejakým spôsobom vyhodnocovať a povedať vám, že ktoré veci robíte zle. Pretože vy inak sa nemáte ako dostať k týmto údajom alebo nemáte šancu zistiť, čo robíte zle, pokiaľ vám to firma nepovie na základe vyhodnotenia údajov. Firmy to väčšinou riešia cez nás, predajom nejakého hardvéru, softvéru na vyhodnocovanie. Buď to vyhodnocujeme my, alebo to naučíme vyhodnocovať vás, alebo teda vašu firmu, pokiaľ ste majiteľ sám, alebo ste súčasť nejakej väčšej firmy. K tomu prináleží to, že tá firma vás stále môže nejakých bodoch posielať na nejaké školenie alebo dohodnúť si školenie s nami a
budeme vás školiť. Vo väčšine prípadov to však možné nie je, pretože nestíhalo sa v čase, keď tie vozidla jazdili akože v úvodzovkách non-stop a nebude sa stíhať už duplom nie teraz, keď tie vozidla budú mať nejaký obmedzený čas a kilometre, ktoré stihnú spraviť za nejaké dané obdobie. Preto sme prišli aj s možnosťou nechať si vysvetliť alebo teda absolvovať kurz obsluhy tachografu. Nazývam to ako kurz obsluhy, pretože fakt tam je vysvetlená tá tematika tých tachografov, čo a ako. Je tam simulátor tachografu, ktorý v podstate si vieme ukázať. Nejakým takýmto spôsobom to vyzerá. Tu vám ukážem, ako sa vkladá karta. Funguje to v podstate samozrejme tento simulátor tak ako veľký oficiálny tachograf. A absolvovaním v podstate tohto kurzu je to vždycky na jedného vodiča. Samozrejme, pokiaľ má vaša firma záujem o to, aby sa to zaplatilo pre viacerých vodičov, vie sa na tom dohodnúť, vie tam potom samozrejme aj úplne ináčia cena, pokiaľ sa jedná o viacej vodičov. No a výhodou je toho, že väčšina z vás si to v podstate vie pozrieť hocikedy z domova alebo keď je na cestách. Je to zase v rôznych jazykových mutáciách a týmto kurzom sa v podstate vie dostať do problematiky tachografov. Odtiaľ prirodzeným vývinom je to, že väčšina vodičov prechádza na náš portál kvízov. Volá sa to, že Akadémia Mototach a sú to kvízy, na základe ktorých sa vy viete testovať a učiť sa formou testu. Pretože jedným v podstate takým celým videom, že do vás niekto tlačí 2,5 hodiny, na školeniach to koľkokrát býva tak, že 6 hodín, 6,5, od vás niekto niečo chce, aby ste počúvali a sústredili sa. A nie je možné si zapamätať všetky tie náležitosti toho tachografu a všetkých tých vecí. To znamená, v takých prípadoch takže nie je možné si samozrejme všetko zapamätať a preto sme spravili aj takúto vec, že spravili sme videoškolenie, môžete si to pozrieť kedykoľvek, odkiaľkoľvek z pohodlia domova, keď máte čas a chuť sústrediť sa, predsa tie veci sa úplne inak pozerajú doma, ako keď mám niekde ešte po pracovnej dobe alebo v rámci pracovnej doby ísť na voľaké školenie. Hlavne, ja si myslím, že je to stále fyzické školenie vo vašich firmách alebo u nás, alebo online, keď vieme spolu interagovať, vy sa viete pýtať a odpovedieť vždycky lepšie ako nejaké predpripravené online video s kurzom ohľadom tachografov, ale pre väčšinu z vás to buď to nie je možné časovo alebo organizačne alebo dostať nejakú skupinku ľudí na nejaké miesto a samozrejme z nášho pohľadu nie je možné, aby sme každému vodičovi venovali v podstate nejak 2,5 hodiny, aby sme si prešli všetky tie veci. Tak išli sme aj cez to, že sú lepšie možnosti, ako sa zaškoliť do toho tachografu, tak sme išli možnosťou takéhoto videa, ale odtiaľ je prirodzenou súčasťou, ako som už spomínal, je kvízová akadémia Mototach a to je pripravené na to, aby ste si vy precvičili v podstate to, čo ste sa dozvedeli na tom školení a aby ste si to išli testovať. A to znamená, testy prebiehajú tak, že je tam viac ako 250 otázok. Sú tam otázky napríklad z PEŠ jednotky, z legislatívy, z obsluhy tachografov, ale potom sú tam aj otázky a odpovede z praxe. Tieto otázky a odpovede z praxe samozrejme vám v realite vedia ušetriť XY peňazí na pokutách, pretože vy opakovaním tých kvízov si ich zapamätáte. Na konci každého kvízu kvíz má teda 25 otázok, na každú otázku máte 30 až 40 sekúnd a na konci každého kvízu máte taký report. A voláme to, že audit. Áno, je to audit nejakých vašich vedomostí a vy vždycky máte v tých jednotlivých otázkach aj odporúčanie na
danú tému alebo kde sa dozviete väčšinu informácií. Teda väčšinu informácií smerujeme v podstate na náš web mototach.sk, kde sa väčšinu tých vecí z toho kvízu dozviete. Ten kvíz si viete opakovať a opakovaným, tak ako sa väčšina z nás učila na autoškolu, viete sa dostať k tomu, že sa dostanete na veľmi profesionálnu úroveň v oblasti tachografov. A dá sa povedať, že buď vás už v realite nič neprekvapí, alebo tých vecí bude veľmi málo. Dosiahnuť 100% z takéhoto kvízu je všeobecne veľmi náročné a vyžaduje si to dlhodobé testovanie a kvízovanie sa. Áno, tieto výsledky kvízov potom, samozrejme výsledky viete zdieľať na Instagram, na TikTok alebo kam chcete v podobe obrázku, ale viete si po XY testovaniach si viete potom stiahnuť PDF audit. PDF audit je samozrejme prístupný od prvého momentu, ale určite po prvom testovaní ten audit nebude hodný nejakého stiahnutia a nejakého posielania, pretože takýto audit môže fungovať ako môj dôkaz v prípade, že sa idem zamestnať do novej firmy alebo zmením zamestnanie alebo to odo mňa vyžaduje firma alebo vedúci, že takéto testovanie si mám robiť a formou testov, hravou formou testov sa naučiť. To znamená, jeden test si viete spraviť popri obede, pred spaním alebo počas pauzy alebo počas nakladky alebo fakt je to v podstate hravou formou a ak sa budete testovať v pravidelných intervaloch, tak sa dostanete na veľmi slušnú úroveň a tým sa vyhnete tomu, že budete platiť 100, 200, 300, 400, 500 eur pokút, hlavne teda v tých začiatkoch. Tieto kvízy sú samozrejme určené pre aj starých vodičov myslím kilometrovo, aj pre nových, ktorí v podstate v tých tachografoch začínajú. Takže určite sa na to pozrite. V popise videa bude na to link aj na ten videokurs a v podstate aj na toto kvízovanie. Je to veľmi inak super. Ľudia si to chvália, lebo len si klikajú, potom im vyjde nejaký audit toho, že ako sú dobrí v nejakých percentách. A v podstate oni, keď sa vytrénujú na nejakú úroveň, potom si stiahnu PDF-ko a pošlú to vedúcemu, že pozri sa, áno, a potom koľkokrát to funguje tak, že sa porovnávajú v tej firme, že aha, pozri, ja mám takéto percentá, takže keď sa idú hádať, tak ukážu PDF audit a v podstate je to vyriešené. No a tou poslednou témou, že čo to zmení na doprave, asi nikto nevie. Teda všetci si myslíme, že vieme. Určite to môže byť čas, určite to môže byť suma samotnej prepravy. Na jednej strane sa všade hovorí o tom, ako sa snažíme poraziť infláciu. Na druhej strane sa zase hovorí o tom, ako sa v podstate tá doprava zabíja. A samozrejme, že doprava je nejakou tepnou každej krajiny. Či už je to autobusová, vlaková, kamionová alebo takáto dodávková. Veľa ľudí spomína aj to, že túto dodávkovú prepravu položí. Ja si to akože osobne nemyslím, určite to zredukuje, tak ako zredukovala tá povinná výmena tachografu v medzinárodnej preprave pre veľké kamióny. Niečo to zredukovalo, pretože niektorým to už nevychádzalo, ak mali vymeniť 2-3 autá, im to nevychádzalo, tak to radšej celé rozpustili, lebo sa buď sa toho báli, alebo sa báli tej zase ďalšej počiatočnej investícii. Ale povedzme si, ako je, že niektoré veci sa proste kamiónom voziť nedajú. Niektoré prepravy sú tak malé, vy to viete ešte lepšie ako ja, že sa tam zmestí ledva tá dodávka. Nie to ešte kamión. Áno, to znamená, že určite tá budúcnosť v tých dodávkach aj tak je, akurát bude otázne, ako sa celé vyriešia tie veci, že kde tie dodávky budú parkovať, kde budú tí ľudia spať. Áno, že niekto hovoril, alebo niekto písal, že ale kde spali doteraz? No, doteraz v podstate tu v úvodzovkách nikoho nezaujímalo. Tým, že tam bude tachograf, tak budú riešiť v podstate to, že OK, odpočíval si, ale kde si odpočíval, ak si bol 2000 km od domova.
spal si na hentom parkovisku. Takže bude to zaujímavé, bude to určite ďalším nástrojom teroru a tá situácia v tej, môjim názorom je, dajte vedieť, že čo si o tom vymyslíte. Môjim názorom je, že pokiaľ sa tá situácia nezmení hlavne na tej ceste, ako tí policajti pristupujú k tým vodičom a k tým dopravným firmám, pretože koľko razy veľmi solidná dopravná firma aj tak dostane pokutu, pritom všetci sa fakt snažia dodržiavať to, čo majú, aj tak dostávajú šikanu a aj tak dostanú nakoniec pokutu za nejakú hovadinu, tak pokiaľ sa nezmení toto, tak oni môžu akokoľvek sa snažiť to, že chcú spraviť dopravu pre nových a mladých ľudí atraktívnu. Veľmi ťažko. Veľmi ťažko a bude to určite dlhodobý problém. Ďalší boj, ktorý môže samozrejme aj medzi vami nastať, je to, že sa budete dosť naťahovať s týma kamionistami, z tých veľkých kamionov v tej veľkej preprave, lebo bude boj o tie parkingy. Z začiatku to možno vybuchne tak, že OK, budete parkovať po nejakých nákupných centrách a takýchto. Ak na to prídu aj tí ľudia mimo prepravy, že sa takéto veci dejú a že ste tam zrazu začali parkovať, tak všetko pôjde na rampy a v podstate nikde sa nebude dať. Potom sa zase bude parkovať pri diaľniciach, potom budú tak ako aj kamionistov veľkých aut, budú ich v noci budiť, budú si musieť kaziť prestávky, budú musieť pohnúť s vozidlom a tak. Takže toľko k tomu, čo nás možno všetkých čaká. Nás teraz čaká celá tá príprava ohľadom dodávok, tie montáže, v podstate sme v plnom prúde už. Robíme ľahšie vozidla aj ťažšie vozidla. V podstate sme otvorení každému vozidlu. Na každé vozidlo by to zatiaľ si myslíme, že malo byť možné nainštalovať, pokiaľ ho potrebuje. A v podstate vám vždycky zabezpečíme celú tú službu na kľúč. Takže pokiaľ chcete sa už začať pomaličky informovať, alebo pokiaľ chcete spolupracovať s nami, tak pošlite na mailik, že máte žiadosť, teda záujem o cenovú ponuku, tam nám priložte techničák z jednej, z druhej strany a uvedte tam na seba číselko, že v prípade niečoho, že vám vieme zavolať a po prípade sa dohodnúť, my vám tam pošleme nejaký cenový odhad, buď presnejší, buď menej presnejší na základe vozidla, ktoré sme buď robili, alebo v podstate technik vyhodnotí, že by tam nejaké takéto veci teoreticky mohlo ísť. A pokiaľ inak veľa z vás nám píše toho samozrejme, že ešte viacej, riešime s vami tie výnimky, či musíte používať tachograf alebo nemusíte používať tachograf. Môžete nám napísať aj niečo takéto, len tam od vás potrebujeme veľmi, veľmi detailne a špecificky odpísané to, že ako prepravu používate, aké to je vozidlo, na koho to je písané, ako to je ďaleko od vašej firmy, tú prepravu, čo robíte a tak. Pretože tých výnimiek je tam celkom dosť. My si môžeme ukázať, my sme tuto v tom hlavnom článku, keď si dáte, že Mototach.sk novinky v doprave, tachograf do dodávky 2,5, tak vlastne tu máte nejaký ten grafický zoznam výnimek toho, pre koho to platí a pre koho nie. No a ja som zistil, že sa to nedá rozkliknúť. Áno, ale tu si prejdeme v podstate všetky tie výnimky si môžete pozrieť, že kto pod to spadá. Je to akože veľmi len tak v jednoduchosti ukázané. A myslíte aj na to, že zase nám písali pod týma videami, čo sme hovorili o tých rôznych výnimkách, že ale toto je inak a tí pani a tam hovorili to a to. Každá krajina má trošku iné podmienky pre vnútroštátnu prepravu a tie výnimky.
My sme tu tie výnimky niekde aj dávali. Je to taká tabuľka. Tuto by mala byť tá tabuľka, musíme to opraviť. A každá tá krajina má trošku inačie. Takže možno keď pozerali ste nejaké české video ohľadom dodávok a tých výnimiek, že kto to bude musieť používať, kto nebude, tak tie mohli byť trošku iné, ako máme tu. A v tejto tabuľke, tuto ju uvidíte, tie podmienky, že ktorá krajina čo ako, sú tam také krížiky, takže podľa toho to uvidíte. Takže toľko to k celej tej téme tachografov. Je to trošku dlhšie, ako som predpokladal, ale nechcel som zabrdať do tej samotnej obsluhy tých tachografov a do tých detailov, pretože to, kto má záujem, si už vie dohľadať, pozrieť a kontaktovať nás. No a ja nám teda držím všetkým palce. My, aby sme zvládli do toho 1.7. v podstate úspešne namontovať všetkých, ktorí by k nám radi chceli aj nechceli, proste budú musieť prísť alebo si vyberú nás. No a vám držím palce. Z veľa z vás určite budeme aj v kontakte, alebo už sme. A ja vám teda držím palce po tom 1.7., aby ste našli teda nejakú stále prosperujúcu a finančne výhodnú situáciu, ale aj časovú samozrejme, aby ste vedeli stále fungovať aj s niečím takýmto, ktoré stále je to vnímané ako veľmi negatívne celý tachograf. Ja ešte na konci by som povedal, že vždycky je to taká vtipná príhoda, lebo chodia nám sem aj zahraniční vodiči a oni vždycky si tachograf, napríklad Indovia si veľmi chvália ten tachograf, keď došli z Indie pracovať na Slovensko a pre nich je tachograf svätý, pretože oni odišli z krajiny, v ktorej tiež robili vodičov, ale odišli z toho dôvodu, že OK, finančné ohodnotenie, ale v ich krajine oni hovoria o tom, že je tam veľká úmrtnosť. Z toho dôvodu, že tie firmy rozhánajú tých vodičov extrémnym spôsobom a samozrejme každý za tú vidinou toho zisku. Lebo vodiči tam zarábajú samozrejme, že veľmi, veľmi, veľmi dobre, ale v podstate za to sa platí životom, pretože oni idú v podstate až do toho, že sa zaspáva, alebo že sú úplne, podľa ich slov, sú silovo úplne na dne, lebo idú až v podstate do vyčerpania. To znamená, že možno tá vízia toho tachografu je dobrá, ale nie je možno dobré to, že ako sa to veľmi generalizuje, že proste od 2,5 tony a hotovo, pretože oni takisto neriešia, či je to M1, N1 a čo oni riešia, komerčná, nekomerčná preprava a dá sa povedať, že veľakrát je to jedno, či je to súkromná osoba alebo firma. Takže pokiaľ ako súkromná osoba dovážate napríklad vozidla, je to pre nich komerčná preprava, musíte mať tachograf. Takže ešte raz ďakujem, dajte o tom vedieť do komentára, kľudne spustíme diskusiu. Pokiaľ chcete nejaké osobnejšie veci, konkrétne na váš prípad, je lepšie, ak nám napíšete mailik a toľko všetko. Čaute. Myslov sú silovo úplne na dne, lebo idú až v podstate do vyčerpania. To znamená, že možno tá vízia toho tachografu je dobrá, ale nie je možno dobré to, že ako sa to veľmi generalizuje, že proste od 2,5 tony a hotovo, pretože oni takisto neriešia, či je to M1, N1 a čo oni riešia, komerčná, nekomerčná preprava a dá sa povedať, že veľakrát je to jedno, či je to súkromná osoba alebo firma. Takže pokiaľ ako súkromná osoba dovážate napríklad vozidla, je to pre nich komerčná preprava, musíte mať tachograf. Takže ešte raz ďakujem, dajte o tom vedieť do komentára, kľudne spustíme diskusiu. Pokiaľ chcete nejaké osobnejšie veci, konkrétne na váš prípad, je lepšie, ak nám napíšete mailik a toľko všetko. Čaute.